Objavte čarovný svet rozprávok v SND. Abonentný balíček Rozprávkové tajomstvá ponúka vám a vašim deťom zážitky, na ktoré sa nezabúda. Rozprávkové tajomstvá sú nielen pre deti, ale aj pre vás, dospelých, veď v každom dospelom drieme dieťa. Nie je nič krajšie, ako zažiť čarovný svet rozprávok so svojimi ratolesťami. Počujete? To sú rozprávky v divadle. Wow.